No, tak vypostiť kapra je celkom jednoduché. Tu máme očisteného, vesla vybaveného šupín. No a vypostiť začíname vypostovať takýmto spôsobom, že rez od srdcej kúchy rezom po rebrách si oddelíme od rebier. Týmto sme sa zbavili hrubej kostry. Hrubá kostra, niekomu sa možno zdá, že je tu ostalo veľa mesa, ale dá sa to zužitkovať, sa nakrájajú podkovičky a oprážia, alebo ja to dosť často používam ako na vývar, na rybaciu polievku, takže dá sa to zužitkovať. Ako som spomínal, zbavili sme sa hrubej kostry. Tie drobné kostičky, tzv. Y-ky, sa nachádzajú v tejto chrbtovej časti a chvostovej časti. Tak tých sa zbavíme takým jednoduchým spôsobom, že si urobíme zárezy až po kožu. Kostičky drobné tam vlastne ostanú, len sa tak prepečú, že ich nie je cítiť. A tým je kapor bez kosti. Narežeme sa také plátky, filety. A toto je už vlastne pripravené k príprave na rôzny spôsob. Obaliť, trojobale, vypražiť. Komu vadí koža, dá sa aj to jednoducho zbaviť kože takýmto spôsobom. Ako zabíjačke, keď oddelujeme slaninu od kože, tak aj tu takým spôsobom. Tak. A je to kapor vykostený, vyfiltovaný bez kože.